tu oxiduješ, pipetka. Začína sa telocvik. Dnes cvičíme spolu s dievčatami. A to je skvelá príležitosť sa pred nimi trochu čo? Trochu predviesť. Šup do treniek. Vy ste to chceli. Jo, v srdci túžbu, tu ale mám ako ty. Má strašne dlhé ruky. My sme tu zrandovali, že má ruky na rozdávanie. Je to človek, ktorý má asi trošku klapky na očiach a má zúžený svoj nejaký fokus na život, na niečo, čo súvisí s fyzičnom a s dokazovaním nejakého výkonu a životaschopností, fyzickou zručnosťou a s fyzickými dovednosťami. V jeho videní sveta nie je veľa priestoru pre iné. Nakoniec ale spraví aj on ten pokrok.